Clifford Donahue pracoval s diaľničnou hliadkou už 3 mesiace, no nepodarilo sa mu dosiahnuť ešte nič výnimočné. Mladý, ambiciózny muž čítal knihy od Rexa Scouta a predstavoval si samého seba ako skvelého detektíva. Bohužiaľ, veci nikdy neprekročili jeho sny. Počas služby sa Cliffordovi ešte nikdy nepodarilo zadržať žiadneho nebezpečného zločinca. Jediné, čo sa mu podarilo, bolo stať sa terčom výsmechu okrsku, pretože ostatní dôstojníci považovali jeho dedukčné schopnosti za dosť zábavné. Len sa pozrite na toho muža, nie je policajt a nikdy ním nebude. Tieto slova hovorili Cliffordovi kolegovia neustále a naznačovali mu jeho neschopnosť. Clifford cítil nevraživosť, ktorú voči nemu jeho kolegovia vyžarovali, ale nedával to vôbec najavo. Jednoducho si robil svoju prácu, aby na seba mohol byť jedného dňa hrdý. Aj vďaka tomu si Clifford nikdy nedovolil oddychovať počas jeho služby, aby zostal ostražitý počas celého dňa. V ten deň stál na svojom stanovišti a pozorne študoval okolo idúce vozidla. Okolo prechádzalo veľa kamiónov, pick-upov a veľa dodávok, pričom mal Clifford pocit, že premávka nikdy neskončí. Mladý policajt sa mal v podstate starať o to, aby na úseku, kde vykonával kontrolu, nikto neprekročil primeranú rýchlosť. Clifford niekedy zastavil aj podozrivé vozidla, aby ich skontroloval. Jeho kolegovia sa mu vtedy len smiali s tým, že ich Cliffordova horlivosť nikdy neprekvapí. Týždeň predtým zastavil Clifford zvláštny pick-up, ktorý bol naplnený plastovými nádobami. Clifford sa spýtal muža na obsah nádob, no muž mu povedal niečo nezrozumiteľné, čo len zvýšilo policajtové podozrenie. Keď Clifford vycítil nebezpečenstvo, zavolal si posily, čo dispečera veľmi pobavilo. Keď na miesto dorazili posily, Clifford zadržal majiteľa pick-upu so zbraňou v ruke a žiadal ho, aby otvoril plastové nádoby. Cliffordova bohatá fantázia si myslela, že môže byť vo vnútri napríklad nelegálne vyťažené diamanty, zlato či niečo prepašované z krajín Latinskej Ameriky. Keďže vodič odmietol nádoby otvoriť, urobil to sám Clifford. Predstavte si Cliffordovo prekvapenie, keď vo vnútri nádob uvidel desiatky hadov. Vodič auta tieto zvieratá miloval a plánoval si vďaka ním otvoriť súkromné terárium. Chudák Clifford sa hadov zľakol a inštinktívne ustúpil, čo vyvolalo výbuch smiechu u jeho kolegov. Ako sa ukázalo, vodič auta neurobil nič nezákonné a preto mali ostatní policajti ďalší dôvod na to, aby si z Clifforda robili srandu. Clifford mohol len prijať fakty a nechať milovníka hadov v pokoji odísť. Po tomto incidente získal Clifford u svojich kolegov povesť beznádejného lúzera a zlyhaného detektíva. Samozrejme, tento postoj ostatných policajtov spôsobil, že sa Clifford cítil mimoriadne nepríjemne, ale nemohol nič urobiť, aby zmenil situáciu k lepšiemu. Napriek nešťastnému incidentu s plastovými nádobami zostal Clifford rovnako ostražitý a pedantný ako predtým. Preto keď uvidel Clifford na ceste čierny Cadillac, srdce mu začalo úzkoslivo biť. Z nejakého nevysvetliteľného dôvodu sa mu zdalo toto auto zvláštne. Prvá vec, ktorá vzbudila Cliffordovú podozrivú pretuchu, bola skutočnosť, že Cadillac bol bezpochybne používaný ako pohrebný voz. Svedčili o tom charakteristické závesy na oknách a smutočná čierna farba auta. Keď Clifford vystúpil z hliadkového auta, dal Cadillacu signál, aby zastavil. Dobré popoludne, pane. Urobil som niečo zle? Len mi dajte lístok, ak áno. Povedal vodič okamžite, sotva otvoril dvere auta. Clifford prikývol a predstavil sa. Clifford sa snažil ignorovať zjavné správanie vodiča. Správal sa ako mačka, ktorá zjedla večeru svojmu pánovi a teraz sa snažila vyhnúť zodpovednosti. Majiteľ Cadillacu vyzeral veľmi zvláštne. Jeho blízko posadené oči sledovali každý Cliffordov pohyb, ako by to bolo niečo, čo nechcel, aby dôstojník našiel. Čo prepravujete? Spýtal sa Clifford pri kontrole poznávacej značky auta. Pane, čo si myslíte, že môže pohrebné auto prepravovať? Je to rakva, samozrejme. Potrebujem to priniesť na cintorín a tam to budú potrebne riešiť, vodič okamžite odpovedal. Clifford sa na chvíľu zamyslel. Vysvetlenie vodiča vyzeralo celkom vierohodne, no bola tu jedna nezrovnalosť. Ak berie vodič rakvu na cintorín, tak prečo je sám? Kde je pohrebný sprievod? Nemal zosnulý nejakých príbuzných? Dôstojník sa zamyslel. Tak čo dôstojník, môžem ísť? Asi ma tam už čakajú, povedal vodič. Clifford bol napätý a jeho intuícia mu hovorila, že s celou situáciou nie je určite niečo v poriadku. Pri spomienke na incident s nešťastnými plastovými nádobami sa však bál urobiť ďalšiu chybu, pri ktorej by ho mohli kolegovia znova zosmiešniť. Preto sa rozhodol nezavolať posily a riešiť situáciu po svojom. Rakva hovoríte, môžem vidieť, čo je vo vnútri? Spýtal sa Clifford a vrátil vodičovi jeho doklady.
Majiteľ Cadillacu viditeľne znervoznel a potom, čo sa dal dokopy, opatrne odpovedal. Samozrejme, že môžete, ale prečo by ste to robili? Nie je tam nič k videniu, ide len o starého alkoholika. Úprimne povedané, ten pohľad nebude najlepší. Clifford ignoroval radu vodiča a otvoril zadné dvere Cadillacu. Vo vnútri bola naozaj rakva, ktorá vyzerala ako tá najlacnejšia možnosť. Clifford potom opatrne otvoril veko rakvy a pozrel sa dovnútra. V tej chvíli mladý policajt očakával, že uvidí čokoľvek, no pri pohľade dnu neveril vlastným očiam. Cliffordova fantázia už zatýkala pašeraka, ktorý rakvu používal na prepravu zbraní a šperkov. Navyše mister Clifforda už videla jeho fotografiu v miestnych novinách, ktorá pokrývala príbeh o tom, ako odvážne zadržal nebezpečného zločinca. Clifford sa už videl vo svetle reflektorov pod bleskami nespočetných fotoaparátov a rozdával rozhovory. V duchu sa už vyhrieval v lúčoch slavy. Avšak všetko sa opäť ukázalo ako sen, ktorý sa rozplynul hneď, ako Clifford otvoril rakvu. Na veľké sklamanie Clifforda sa vo vnútri skutočne nachádzal mŕtvý muž. Alebo skôr staršia mŕtva žena vo veku asi 70 rokov. Jej pokožka sa zdala neprirodzená, ako by zomrela len pred hodinou. Na prvý pohľad jej telo nevyzeralo až tak zvláštne. Potom si však Clifford uvedomil, že mu vodič úmyselne klamal. Povedal, že v rakve je mŕtvý muž a k tomu, že to bol alkoholik. V skutočnosti je to stará žena. Čo sa tu deje? Je to neúmyselná chyba, alebo mi vodič skutočne klamal? Pomyslel si Clifford a celá situácia sa mu zdala veľmi zvláštna. Úprimne povedané, toto bolo prvýkrát, čo Clifford videl takýto pohrebný sprievod. Zvyčajne boli v sprievode aspoň 3 autá, ale teraz tu bol jeden Cadillac. Okrem toho bol vodič dosť zvláštny a mal mimoriadne nepríjemné správanie. Clifford cítil, že sa môže mýliť, no cítil, že niečo nie je v poriadku a preto nemohol pustiť vodiča preč. Clifford odlačil veko rakvy nabok, jemne sa dotkol ruky zosnulej ženy a povedal, že je ešte teplá. Clifford nemohol pokračovať vo svojom myšlienkovom pochode, pretože v tom momente ho vodič auta udrel železnou tyčou do hlavy. Clifford vtedy úplne stratil vedomie. Keďže bol úsek cesty pomerne prázdny, vodič auta Clifforda v bezvedomí natlačil rýchlo do auta a zabuchol dvere. Clifford musel teraz ležať vedľa rakvy so staršou ženou, ktorú nepoznal a ktorá bola pravdepodobne nažive. Vodič sa rozhliadol a potom rýchlo naskočil do auta, dupol na plyn a rútil sa smerom k mestskému cintorínu. Cliffordovi chvíľu trvalo, kým nadobudol vedomie. Úder železnou tyčou bol taký silný, že policajtovi spôsobil otras mozgu. Clifford cítil strašnú slabosť v celom tele. Mal pocit, že sa vznáša na vlnách bolesti, raz za čas sa spod nich vynorí, aby sa nadýchol čerstvého vzduchu a potom sa vrhne späť do priepasti utrpenia. Clifford si nebol ani istý, či je nažive, alebo či už prešiel do iného sveta. Ale skutočnosť, že bol Cadillac stále v pohybe, prinútila Clifforda veriť, že je predsa len stále nažive. Jeho telo pociťovalo počas cesty charakteristické otrasy, ako by vodič jazdil na poľnej ceste. Clifford si pomyslel, či ho naozaj odvede vodič Cadillacu na cintorín. Jeho intuícia sa však nemýlila. Auto čo skoro dorazilo na mestský cintorín do ríše mŕtvych. Keďže bol Clifford stále veľmi slabý, nedokázal útočníkovi aktívne vzdorovať. Okrem toho vodič vzal Cliffordovi služobnú zbraň. Vodič medzi tým vystúpil z auta a skontroloval hrob, ktorý bol už vykopaný. Vodič sa volal Tony Ramirez a bol to ťažký zločinec. Stará žena, ktorá ležala v truhle, rozhodne nebola mŕtva. Mala v tele jednoducho množstvo práškov na spanie. Išlo o zločineckú skupinu realitných maklérov, ktorí starenku nadopovali. Chceli získať jej veľký dom na predmestí. Prevádzkovali tak pomerne jednoduchý a šikovný podvod. Zameriavali sa na osamelých starších majiteľov domov tak, že sa dostali do ich priazne a potom sa ich zbavili. Keďže si nechceli zašpiniť ruky krvou, vymysleli pomerne dômyselný spôsob, ako sa ich chtiel zbaviť. Clifford predstieral, že je mŕtvy a sledoval, ako vodič vytiahol rakvu z auta a strčil ju do hrobu. Teraz vodičovi ostávalo len naplniť hrob zeminou a tešiť sa z toho, že obeťou ich podvodu sa stala ďalšia nešťastná žena. Ale v tom momente začal vodič z nejakého dôvodu váhať. Clifford najprv nechápal, prečo sa muž zastavil, ale keď začal vyťahovať Clifforda z auta, policajt si uvedomil, aký mal muž plán. Chcel Clifforda pochovať veľa starenky zaživa. Clifford začal panikáriť. Nechcel zomrieť a tak pozbieral posledné sily a kopal vodiča nohami do hrude. Vodič to samozrejme nečakal a tak nešťastnou náhodou stratil rovnováhu, narazil na okraj hrobu a spadol do neho. Pád bol taký nečakaný a čudný, že si muž zlomil členok o drevené veko rakvy. Clifford medzi tým zamieril k vrátnici a podácal sa od závratov a nevoľnosti, ktoré ho trápili.
Clifford len zúfalo mával rukami a snažil sa upútať pozornosť všetkých návštevníkov, ktorí mohli byť v tom čase na cintoríne. Čoskoro si muža všimol správca cintorína a okamžite zavolal záchranku a políciu. Nič také sa v meste ani štáte nikdy predtým nestalo. Príbeh bol taký šokujúci, že sa ho okamžite chytili miestne médiá, ktoré ho pokryli zo všetkých možných perspektív. Ako sa neskôr ukázalo, vďaka ostražitosti Clifforda sa podarilo odhaliť celý zločinecký kruh, ktorý pozostával z niekoľkých ľudí, vrátane vodiča Tonyho Ramireza. Bol to Tony, ktorý Clifforda a starú ženu takmer pokoval zaživa. Avšak na prekvapenie lekárov sa zdalo, že nešťastná udalosť nemala žiadny vplyv na zdravie starenky. Okrem toho, keď sa Amanda Branson spamätala, povedala, že sa už veľmi dlho tak tvrdo nevyspala, ale počas spánku mala ten najzvláštnejší sen. Clifford sa po celom incidente pozrel na svojich kolegov a pokrutil svojou obviazanou hlavou. Prvýkrát v jeho živote sa mu podarilo pomôcť zadržať skutočného zločinca. Po tomto incidente si na okrsku prestali z Clifforda robiť srandu. Dokonca získal povýšenie. Teraz už jeho kolegovia nehovoria o incidente s plastovými nádobami. Ale len o tom, keď Clifford riskoval svoj život, aby zneškodnil člena gangu zločineckých realitných maklérov. Clifford začal pani Broncovú navštevovať vo svojom voľnom čase a stará žena ho vždy pohostila čajom a domácim pečivom. Stará žena vedela, že práve vďaka Cliffordovi nebola pochovaná zaživa a mohla pokračovať vo svojom živote v jej vlastnom dome. Čoskoro sa príbeh o Cliffordovej odvahe rozšíril za hranice štátu. Príbeh zločineckej skupiny realitných maklérov sa prekrútil a zahŕňal veľa detailov, ktoré v skutočnosti nikdy neboli súčasťou pôvodných udalostí. Avšak Clifford sa o nič z toho nestaral a naďalej stál na stráži zákona rovnako ako predtým. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.